Vítam vás pri ďalšej epizóde filmovky v letnom semestri. Dnes si povieme o remakeoch a rebootoch v kinematografii. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling I'm having. Niektoré filmy vidíme raz, iné sa k nám vracajú. Majú rovnaký názov, podobný príbeh, ale odohrávajú sa v inom čase s inými hercami a pre inú generáciu divákov. V posledných rokoch máme pocit, ako by Hollywood aj európska kinematografia čoraz častejšie siahali po známych tituloch, úspešných značkách a osvedčených námetoch. Spájajú sa s tým pojmy remake a reboot. Remake je vo svojej podstate nové spracovanie už existujúceho filmu. Naratív, postavy a základná dejová línia ostávajú podobné, niekedy až identické, ale mení sa spracovanie, herecké obsadenie a technologické možnosti. Príkladom remakeu je mysteriózny psychologický horor Psycho z roku 1998 v réžii Gasa Van Santa. Film je takmer identickou kópiou Hitchcockovho originálu z roku 1960. Ďalším významným remakeom sú filmy Duna a Duna časť 2, ktoré režíroval Denis Villeneuve. Novodobé obsadenie mladými hercami Timothym Chalamejom a Zendayou oživilo dnes už takmer 40-ročného predchodcu z roku 1984. Táto verzia Duny nebola v rámci vizuálnych efektov veľmi prelomová, aj napriek réžii uznávaného Davida Lyncha sa nedočkala výrazného diváckeho úspechu. Druhým kinematograficky významným pojmom je reboot, ktorý má od remakeu značne odlišnú úlohu. Zatiaľ čo remake na novo obsadzuje tie isté postavy a vylepšuje už pôvodnú myšlienku, reboot resetuje nám známy svet a začína odznova. Výraznú zmenu vidíme najmä v novom tóne filmu, inom vizuáli a často aj zmenenej mytológii. Príkladom rebootu sú napríklad neustále novovznikajúce verzie Batmana, Spidermana či Planéty opíc. Keď už raz film vznikol, prečo nastáva potreba ho prerobiť? Dôvody sú rôzne, ale neberú do úvahy vždy len umelecké hľadisko. Prvým významným dôvodom je ekonomika a peňažný zisk. Keď film diváci poznajú a vedia, či ich zaujíma, spoločnosť má menšie riziko neúspechu. V ére streamovacích platformiem, kde sa bojuje o pozornosť každú sekundu, je známy titul výhodou. Remake alebo reboot sa tak predáva ľahšie než úplne nový príbeh. Druhým dôvodom je technologický pokrok, pretože mnohé populárne filmové značky vznikali v časoch tzv. Technologického praveku. Vizuálna technika a špeciálne efekty tak nedokázali naplno zachytiť autorské vízie. V súčasnosti umožňujú digitálne efekty, zvuk a kamera vytvoriť svety, ktoré boli kedysi len naznačené. Prerábky z sci-fi a fantasy filmov často argumentujú tým, že by pôvodný príbeh fungoval, ale teraz ho vedia ukázať lepšie a vizuálne atraktívnejšie. Tretím dôvodom je generačná výmena publik. Základným pravidlom kinematografie je skutočnosť, že filmy sú odrazom doby, v ktorej vznikajú. V skratke, to, čo bolo v minulosti akceptovateľné, dnes môže pôsobiť zastarano, problematicky či urážlivo. Príkladom je Levý král z roku 2019. Hraný film natočený na motív pôvodnej animovanej rozprávky z roku 1994 chce tento nadčasový naratív posunúť mladším ročníkom. Dnešné deti tak majú možnosť sledovať ten istý príbeh, aký sledovali ich rodičia, len s novým vizuálom. Posledným dôvodom je nostalgia, ktorá funguje ako silný emocionálny nástroj spájajúci generácie. Tvorcovia dobre vedia, že je silnou ekonomickou istotou, čo vedie k pretvoreniu už známych príbehov. Produkcia remakeov a rebootov má len dve možnosti. Buď bude fungovať, alebo nebude. Rozdiel často nespočíva v rozpočte ani v obsadení, ale v zámere. Nie každý remake či reboot je automaticky odsúdený na neúspech. Keď fungujú, nevnímajú originál ako prekážku. Takéto filmy používajú známy príbeh na to, aby reflektovali inú dobu, iné obavy a iné hodnoty. Príkladom je gangsterský film Scarface z roku 1983,
ktorý z pôvodného príbehu spravil obraz amerického sna a jeho temnej stránky. Ďalším príkladom je aj horor Mucha, kde sa námet premenil na osobnú drámu o tele, chorobe a rozpade identity. V týchto prípadoch remake nefunguje ako kópia, ale ako nová interpretácia. Medzi vydarené rebooty, ktoré zožali divácky úspech, patrí trilógia o Spider-Manovi v podaní Toma Hollanda. Naratív predošlých filmov s Andrewom Garfieldom prišiel divákom príliš povrchný a orientovaný viac na postavu Spider-Mana, než jeho alter ego Petera Parkera. Nový Spider-Man reflektuje problémy 15-ročného študenta strednej školy, ktorý má ťažkú úlohu – sklobiť študentský a superhrdinský život bez toho, aby netrpel v ani jednom z nich. To dáva novodobej trilógii nádych autenticity a empatie, ktoré vedia uchytiť divákovú pozornosť. Na opačnej strane stoja filmy, ktoré vznikajú bez jasného dôvodu. Síce sú technicky lepšie, ale emocionálne prázdnejšie. Nevydarené remakey sa často snažia nahradiť originál. Divák preto veľmi rýchlo vycíti, keď nemá vlastnú identitu a len kopíruje známe scény, ikonické hlášky a vizuálne momenty bez toho, aby im dal nový význam. Problémom pri tvorbe remakeov býva aj prehnaná opatrnosť, kedy tvorcovia nechcú nahnevať fanúšikov. To vedie k sterilným filmom, ktoré síce nikoho neurazia, ale ani nenadchnú. Zvláštnou kategóriou sú rebooty, ktoré sa snažia byť temnejšie a vážnejšie len preto, že to znie dospelejšie. Bez hlbšej myšlienky v naratíve sa zmena tónu stáva len povrchným efektom. Najdôležitejším pravidlom, ktoré odlišuje dobrý remake a reboot od zlého, je skutočnosť, že ten dobrý dokáže existovať aj bez znalosti originálu a zlý je závislý od našej pamäti. Aj keď si pri spomenutí týchto pojmov väčšina divákov predstaví hollywoodskú produkciu, tvorba remakeov a rebootov neobyšla ani slovenskú kinematografiu. Tá však funguje v úplne inom kontexte. Oficiálne filmové remakey v pravom slova zmysle u nás takmer nevznikajú. Nie je to zapričinené len obmedzeným rozpočtom, ale aj vzťahom k filmovej minulosti. Mnohé staršie slovenské a československé filmy majú silné postavenie v kolektívnej pamäti a ich prerábanie by bolo vnímané veľmi citlivo. Namiesto remakeov preto slovenský film častejšie volí iný typ návratu, a to k témam, motívom a obdobiam. Vidíme to v opakovanom spracúvaní klasických literárnych diel, ktoré boli sfilmované už v minulosti. Nové adaptácie tak nebývajú priamou kópiou starších filmov, ale skôr novým čítaním rovnakého textu. To však neznamená, že téma remakeov je pre Slovensko irelevantná. Prejavuje sa u nás v prepisovaní mýtov, archetypov a známych príbehov do nových spoločenských podmienok. To by bolo pre dnešný diel Filmovky všetko. Ďakujeme, že ste pozerali a vidíme sa na budúce. Ahojte.